I'm so sorry. Please come back. Ahojte, opäť vás zdravím, moje meno je Peter Bíreš a vítajte pri mojom ďalšom vlogu. Tentokrát sme si vyšli sa prejsť. Je nedeľné dopoludnie, celkom pekné počasie a nachádzame sa v obci Valaská. Keď budete mať cestu smerom do Brezna, určite sa tu zastavte pri tomto moste a vlastne odbočka do ľava sem, kde sa nachádza jazierko a sú tam labute, kde sa ideme teraz pozrieť. Tak, poďte s nami. Nie je to vôbec ďaleko, dá sa tam dostať aj s autom. Pri auto ide cesta. Z hlavnej cesty je to smerom, keď je odbočka doprava do Valaskej, smerom na Brezno odbočíte doľava a hneď doprava. A môžete tam ísť. Ide momentálne s mojím synom sa prejsť. Nechce byť vo videu. Keď sme tam boli pred týždňom, tak už labuťka mala vajcia, 7. Tak uvidíme, že či už budú vyliahnuté, alebo nie. I'm so sorry. Tak pomaly sa blížime k danému jazierku a uvidíme, či už sú malé labuťky. No, vyzerá, že jedna už pláva. I'm so sorry. Please come back. Nevidíme, tak zrejme ešte asi sedí v tamtej búdke na vajciach. Ideme pozrieť. Samček vyzerá, že nás sleduje a chráni si. Vidíme. Jop, je dnuka a ešte sedí na vajíčkach. Neviem, či ju vidno. Zväčšíme trošku a vidno ju dnuka, sedí na vajciach. Tak nič, nedočkali sme sa ešte malých, uvidíme, možno už o týždeň. No okrem labutí tu zvyknú bývať aj pstruhy. Stále sa jej páči asi moja topánka, tak jej dáme zahryznúť. Si ju dosť nervujem týmto. Zvyknú tu bývať aj pstruhy, ale momentálne žiadne nevidno, tak ešte ich hádam nasadia, uvidíme. Každopádne ísť sem a pozerať sa na labuťa alebo si tu trošku posedieť a oddychnúť si je veľmi dobrý relax a ideálne strávený čas. Neveď je môj. Tak, pred chvíľkou padol mobil. Našťastie sa mu nič nestalo. Takže môžeme točiť ďalej. Po labuťkách sme sa vyšli ešte trošku sa prejsť. A pomaly pôjdeme domov. Tady je svíňa. A začíname byť hladní. Môžete mi kľudne napísať dole do komentárov, ako trávite vy nedeľné dopoludnie. Či niekde chodíte s deťmi, alebo sa venujete skôr vareniu a sobotu máte na to, aby ste niekde išli na výlet.
Tak vás všetkých zdravím a prajem príjemný nedeľu. I'm so sorry.